Predná vidla na Java Perak je už opravená a ukážeme si vlastne, čo bolo všetko zlé. Vy ste videli, prečo sa menili vlastne tie klzáky, lebo nie vždy je to len o tom, že ten klzák je opotrebovaný, môže byť aj ohnutý a to si ukážeme, ale cez to všetko vlastne, to sú staré gumy, ktoré sa tam nebudú osadzať, majiteľ si dá nové, takže to pôjde. Mazničky staré, keď na tomu neboli všetky rovnaké, tak teraz má nové osadzné, čiže jeden rozmer, jeden tvar. No, historicky to niekto už opravoval, samozrejme to je bežná vec a tieto púzdra išli celkom normálne vonka. S týmto bol problém a s týmto bol najväčší problém, lebo není ani osadzné. Toto má magnet. Takže není to Pertinax, je to niečo oceľové, ťažko povedať čo. Hej, to som vám chcel ukázať. No a teraz sa pozrieme na klzáky. Takže ono je vidieť, kde to púzdro behalo, kde je to hodne preleštené. A pokúsim sa vám to ukázať. Toto ide pekne a tu už. A nám to vidíte, ako to presvítá. Je to vidieť. Takže bola mierne prihnutá. Pôjdeme teraz na túto druhú stranu. Tu kde dole nie je púzdro, kde pokiaľ až nejde, tak tam je to fajn. A tu už vidieť nie len to, že je to opotrebované, ale táto bola ešte aj dokonca krivá. Preto vždycky mením tie klzáky, nesnažím sa ich zachraňovať, pretože ten stav je taký, aký je. Je to opotrebované a ešte vlastne zvykne tá jedna strana byť výrazne viacej opotrebovaná ako tá druhá. Je to z toho dôsledku, ako je ten klzák namáhaný v tej vidle. Takže toľko, čiže klzáky nové, kompletne, takže tu máme zrepasované vidly. Jednoduchá skúška. To je jedna. A ešte druhá. Hotová. A ešte vlastne tieto vrchné kryty sa kontrolovali. A hádzavosť je tam 1/10, takže je to fajn, nie sú krivé, to bolo dôležité, takže jediné, čo bolo fakt, boli opotrebované tie klzáky, pružiny boli v poriadku, spojovacie tie skrutkovice boli v poriadku, púzdra museli ísť nové, hovorím, toto pôvodné je nejaké oceľové, hej, toto vidieť, že to je všetko Pertinax, toto nie, čiže to je to, čo niekto menil, takže bol problém ich vymeniť. Toľko na záver.